Pokračujeme ďalším bodom podľa programu, bod číslo 7. Ďalším bodom sú projekty. Ďalším bodom, ktorý sa skladá vlastne z piatich ďalších bodov, sú projekty zlepšenie kľúčových kompetencií žiakov základných škôl Lovrana nad Topľou. Je to výzva vyhlásená v rámci integrovaného regionálneho operačného programu na vybavenie špecializovaných učební po jednotlivých základných školách. Bolo by dobre povedať, že nie všetky základné školy v rámci Slovenska sa môžu zapojiť do tejto výzvy. Školy boli hodnotené a z mesta Vranov teda 5 škôl dostalo možnosť na základe toho hodnotenia, že by sa zapojilo. Čiže každá jedna škola si vytipovala, ktoré učebne jej treba dovybaviť, respektíve vybaviť od znova a pred sebou máte teda 5 návrhov na predĺženie žiadosti. Je tam Birnoláková škola, kde je celkový náklad projektu 163 041 eur, spolufinancovanie o výške 5%, 8 152 eur. Potom je tam základná škola Juh s celkovým rozpočtovým nákladom 146 611 eur, spolufinancovaním 7 330,55. Ďalej základná škola Kukučinová, kde je predpokladaný náklad projektu 139 561, spolufinancovanie 6 978,05. Základná škola Sídlisko 2, celkový náklad 160 701, spolufinancovanie po výške 5% je 8 035,05 eur. A základná škola Lučná, celkový náklad 117 466, spolufinancovanie 5 873. Ďakujem. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Dali sme to do programu rokovania v jednom bode, aj keď sa to týka 5 škôl a sú tam nachystané 5 uznesenia, aby sme zbytočne nepísali každé zvlášť do programu a ako bod rokovania. Ak sa nikto nehlasí do rozpravy, poprosím návrhovú komisiu o návrh na uznesenie s tým, že je potrebné ku každej škole zvlášť uznesenie, takže možno nejaké také rýchlejšej forme, ale uznesenie musíme každé zvlášť prijať. Nech sa páči, poprosím o návrh na uznesenie. Myslím, že ešte stále je Jana Pavla. Ešte nestihla zmeniť. Hej. Už to išlo na ministerstvo. Takže nech sa páči, poprosím návrhovú komisiu. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje návrh na predloženie žiadosti o nenávratný finančný príspevok, realizáciu a financovanie projektu, zlepšenie kľúčových kompetencií žiakov základnej školy Bernolákova ulica 1061. Návrh na predloženie žiadosti o nenávratný finančný príspevok o financovanie. O každom osobitne. Takže spýtam sa, je zrejmý návrh na uznesenie, ktorý sa týka základnej školy Bernolákova? Ak je zrejmý návrh, dávam hlasovať, kto je za toto uznesenie. Za 18, proti nikto, nikto sa nezdržal. Toto uznesenie bolo schválené. Nech sa páči ďalšie uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje návrh na predloženie žiadosti o nenávratný finančný príspevok na realizáciu projektu zlepšenie kľúčových kompetencií žiakov základnej školy Juh podľa predloženého návrhu. Dám hlasovať, kto je za toto uznesenie. Za 18, proti nikto, nikto sa nezdržal, toto uznesenie bolo schválené. Nech sa páči ďalej. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje návrh na predloženie žiadosti o nenávratný finančný príspevok na realizáciu projektu zlepšenie kľúčových kompetencií žiakov základnej školy Kukučinová ulica 106 podľa predloženého písomného návrhu. Dám hlasovať, kto je za toto uznesenie.
Za 18 nikto nebol proti, nikto sa nezdržal, toto uznesenie je schválené. Nech sa páči, poprosím ďalší návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje návrh na predloženie žiadosti o nenávratný finančný príspevok na realizáciu projektu Zlepšenie kľúčových kompetencií žiakov základnej školy Sídlisko 2 podľa predloženého písomného návrhu. Dám hlasovať, kto je za toto uznesenie. Za 17, proti nikto, nikto sa nezdržal, toto uznesenie bolo schválené. A poprosím ešte posledný návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje návrh na predloženie žiadosti o nenávratný finančný príspevok na realizáciu projektu Zlepšenie kľúčových kompetencií žiakov základnej školy na meste Jana Pavla II. Podľa predloženého písomného návrhu. Dám hlasovať, kto je za toto uznesenie. Za 18, proti nikto, nikto sa nezdržal, toto uznesenie bolo schválené.